Dobrý deň, ahojte. Moje meno je Katarína Hitzingerová, som dramatička, režisérka, dramaturgička a pracujem aj ako pedagóg maturitných predmetov dejiny divadla a rozbor drámy na konzervatóriu Jána Levoslava Belu v Banskej Bystrici. Projekt Maturity s divadlom LAB vznikol v rámci katedry divadelného manažmentu divadelnej fakulty VŠMU. No a v tomto videu vám poviem o živote a tvorbe Jozefa Gregora Tajovského. Život každého z nás je niečím zaujímavým. Každému z nás sa stali v živote veci, o ktorých radi rozprávame, ale aj také, ktoré by sme najradšej schovali pred celým svetom. No dobre, ale čo s tým majú spisovatelia, ktorí sú už roky rokúce mŕtvymi? Áno, jedným z argumentov, ktorý nám napadne, je to, aby sme sa o danom spisovateľovi niečo naučili, je, že nás toho bude skúšať pani profesorka alebo pán profesor, alebo to bude maturitná otázka z dejín divadla, alebo na predmete rozbor drámy si musíme prečítať nejaké tie ich diela. Dobre, na YouTube nájdeme nejaké tie staršie inscenácie so staršími známymi hercami. Zachrániť vás ešte môže aj Baštrnk. Tak si pozriete Ženský zákon, alebo keď už zaspávate pri čítaní Maca Mlieča alebo Mamky Pôstkovej. Áno, máte pravdu. Pán Tajovský už 82 rokov mŕtvy. Čo by nám už ten mohol svojimi dielami povedať? Vzťahy spoločnosti sa zmenili, dokonca platí sa eurami, vymýšľajú sa elektrické autá a vymysleli aj úžasný vynález, akým je internet a ešte lepší výmysel, a to je Wi-Fi. Áno, na prvý pohľad to tak vyzerá a preto by ministerstvo školstva mohlo do učebných osnov zaradiť aj predmety, ako je kritické myslenie alebo hoaxy. No a mohlo by to byť namiesto predmetov fyzika alebo chémia, alebo ešte predmety, z ktorých pani profesorka dáva písať každý týždeň testy a za celý školský rok už minula dve balenia červených pier. To by šlo však. No dobre, pokúsim sa vám povedať o Tajovskom tak, aby to nebola nuda a prečo bol nadčasový. Začneme tým, že sa narodil doma, v Tajove. Jozef Gregor Tajovský bol dlho, dlho, dlho len Jozef Gregor. Ak si dáte do Google Maps dedinku Tajov, tak to je presne to miesto, odkiaľ pochádzal. A keďže miloval svoju dedinu, dal si podľa nej aj ďalšie priezvisko. A nie, jeho žena sa potom nevolala Tajovská, ale o tom potom neskôr. Teraz mi napadlo, že ak by sa Jozef Gregor Tajovský narodil vo Vyšnom Čaji. Jozef Gregor Vyšný Čaj. Na severe je dedinka Haluzice. Jozef Gregor Haluzný. A existuje ešte jedna. Vybúchanec. Jozef Gregor Vybuch... No nie, to už by bol čierny humor pri Tajovskom. Každopádne, vtedy sa rodilo doma. Nebolo to nič nové. Avšak starali a vychovávali ho jeho starí rodičia. No ono to tak bývalo, že keď sa narodili ďalšie deti v poradí, ten najstarší išiel k starým rodičom, aby bolo doma menej hladných úst. Každopádne, predstav si to. Stráviš čas u starkých, ktorí sa z teba snažia urobiť poriadného človeka. Najlepšie na tom je to, že starí rodičia sú na svete aj preto, aby si rozmaznávali vnúčence. Poznáte to, nie? Rodičia nedajú vreckové, tak idem k starkej a tá má ešte prepcha jedlom a koláčmi. Áno, Tajovskému bolo u starkých super, preto aj keď začal Tajovský písať svoje prvé poviedky, boli z detstva so starými rodičmi. V jednej sa dokonca spomína, ako ho starý otec naučil kradnúť. Fúha, kto by to povedal na tak významného spisovateľa. Každopádne stal sa i tento skutok, ale o ňom tiež trochu pozdejšie. Starý otec ho volal Pepko. Dal mu takú prezývku. Určite aj vy máte svoje prezývky. Starý otec aj chcel, aby začal študovať ďalej. Vtedy nebola stredná škola ani vysoká, ale po základnej škole sa išli buď učiť remeslu, alebo boli tak bohatí, že nemuseli ďalej študovať, len riadiť si vlastné hospodárstvo. Vtedy ešte Tajovský ani len netušil, že bude spisovateľ a dokonca učiteľ. Študoval v kláštore pod Znievom. Ak chceš, zasa si pozri na Google Maps, kde to je.
v učiteľskom ústave. Starý otec bol na neho hrdý. Dokonca chcel, aby študoval a preto predal aj jednu kravu. Štúdium je dnes veľmi drahé. Skúsa opýtať rodičov, čo také štúdium stojí. Keby si chcel študovať v Amerike na vysokej škole, tam sa za celé štúdium platí. Väčšina rodičov si berie pôžičky, aby zaplatila okrem internátu, stravy, ešte aj štúdium. Starky mu na to povedal. Keď ti bude dobre, čuš. Keď zle, ideš. V tom období, keď študoval, bola veľmi silná maďarizácia. Opäť si pospomínaj na hodiny dejepisu. Maďari chceli, aby všetci Slováci rozprávali po maďarsky a dokonca obchody museli mať maďarské názvy. No, ale Tajovský bol taký rebel. Veľmi ho nemali na tej škole radi, pretože aj keď dobre odpovedal, dostával petorky. To sú vlastne dnešné peťky. Zasadli si na neho. Dokonca jeden profesor mu povedal. Dobre, vám radím, Gregor, odstúpte od maturitná skúška. Ale Tajovský sa nedal. Dokončil štúdium a dokonca aj s učiteľským diplomom. Väčšina učiteľov, ktorí učili po slovensky a nie po maďarsky, boli prenasledovaní, byli ich a vyhadzovali ich z práce. To isté sa stalo aj Tajovskému, ale o tom neskôr. Keďže bola slovenčina utláčaná, rozhodol sa, že už nebude písať zaľúbené básne, ale bude opisovať slovenské dedinské obyčaje a zvyky. Aj vďaka nemu vieme, čo sa robí na fašiangoch alebo ako sa oslavovali Vianoce. Viete inak, že vtedy sa stromček vešal na strop a nebol na zemi, ako je tomu teraz? No, a potom mu umrel starý otec. A on mu voľakedy slúbil, že napíše všetky zážitky, ktoré s ním mal. Pre Tajovského to bolo ako písací denník a hlavne vďaka a úcta pre starého otca, ako ho vychoval. A tak napríklad vznikli žliebky. So starým otcom boli v hore. A vtedy sme mali ešte krásne hory a tak tie dva stromy by si nikto nevšimol. Áno, kradli. No a keď išli späť, starký sa pošmykol, padol na zadok, šúchal sa dole, až kým ho neotočilo a nepristal tvárou na zemi. Myslel si, že si zošúchal nos tváre. Aj, vtedy vykrikol nadávku, ktorú keď dáš 5 krát za sebou, tak si dobrý. Basoma sás dobrániva, basoma sás dobrániva, basoma sás dobrániva, basoma sás dobrániva, basoma sás dobrániva. Starka ich poriadne vyhrešila. Vtedy aj dielo napísal a poslal pánovi Vajanskému, ktorého vtedy všetci spisovatelia vnímali ako guru vtedajšej literatúry. Ale jemu sa nepáčilo, že Tajovský píše o chudobnom slovenskom národe a že nepoužíva kvetnatý jazyk. Rozumej po tým citoslovcia. Ech, ach, och, joj. No ako učiteľ pracoval v hornej Lehote, odkiaľ ho vyhodili. Hlavou múr neprerazíš, Marčo. Dúfam, že viete, čo robíte. Ide vám pohlieb o miesto. A tie vaše vyšívané košele so slovenským vzorom. Na vašom mieste by som ich nenosil, taný to kúr. A teraz hádajte prečo. Jasné, učil po slovensky. Nosil košele so slovenským vzorom a rozdával chudobným slovenské knihy. Vtedy nás Maďari volali pán Slávy. Odišiel učiť do Podlavíc. A hádaj čo? Aj odtiaľ ho vyhodili. A zakázali mu už učiť do konca života. Veľmi ho to štvalo, pretože všade len začínal a nič nemohol dokončiť. Moc vyšších bola silnejšia. Pojem sloboda, ktorý je teraz dosť často používaný, chcem byť slobodný, mal vtedy úplne iný náboj. Len si to predstav. Nemôžeš hovoriť rodným jazykom na verejnosti, zakázali by ti čítať knihy a predstav si, že by úplne zakázali internet a neustále ťa prenasledovali. A vieš, prečo Maďari nechceli, aby sa čítali slovenské knihy? Aby národ zostal hlúpym a nevedel, na čo má právo. A bohužiaľ veľa ich nečítalo. A preto sme boli pod útlakom maďarizácie veľmi dlho. Vyše 100 rokov. Keby ľudia vtedy začali skôr čítať a učiť sa, boli by sme túto bitku vyhrali už dávno.
keďže Tajovský prišiel o prácu a z niečoho musel žiť, naliehali na neho, nech si vyberie nejaké remeslo. Rozhodol sa, že bude študovať v Prahe na obchodnej akadémii, kde 2 roky študoval ekonomiku a teda stane sa z neho účtovník. Na pražských štúdiách mu učarovalo divadlo. Videl, že divadlo vie pohnúť svetom, keďže knihy vtedy čítal málo kto. Och, koľko spoločného s dnešnou dobou, že? Rozhodol sa, že napíše svoju prvú divadelnú hru. Nazval ju Koňačky. Veľmi sa inak ponáša na jeho hru Ženský zákon. A teraz čakáte, že bum, z Tajovského sa stala popolúška a jeho hru mu zahrali v Národnom divadle v Prahe. Nie, nie, zhorela v krbe. Sám ju tam hodil. Dostal na ňu zlé recenzie, lebo postavy sa vraj stále len rozprávajú a je tam málo deja. A opäť raz reč nebola kvetnatá. Ach, jaj, joj, uch. Na to im povedal. Ale ako inak som mal písať o ľuďoch v chudobe? Čo som si mal o nich povymýšľať? Ako ich popančiť? Potom by ste ma na rukách nosili. Hlasíku a v Národných novinách vyzbihovali, lenže ja tak písať neviem. Neviem a nebudem. Nie je ľud prednejší. A nie je naša elipsia kompozície, vy dekadenskí chudáčikovia. Keď doštudoval obchodnú akadémiu v Prahe, odišiel ako ekonóm, a dnes by sme ho nazvali bankovým úradníkom za okienkom, pracovať do Trnavy a neskôr do Martina. V tejto práci sa veľmi nudil. Banky mali také veľké hodiny a každé sekundové tik-tak pre neho trvalo hodiny a hodiny. Avšak mesto Martin, o to hádam, vieš, kde je teraz, Google Maps nepouži, bolo pre neho veľmi dôležitým. Pracoval tam v Tatrabanke. Áno, Tatrabanka je riadne stará banka. Toto nie je reklamný spot, len tvrdenie. A tam dostal nápad na známu poviedku Maco Mlieč. A pozor, v Martine sa aj zamiloval. Nie, že by predtým nemal frajerku, mal Milku Stajova. Ale kým študoval v Prahe, sa teď stihli vydať za bohatého a nerebelanského muža. No, láska sa v tej dobe medzi dvomi ľuďmi vôbec neriešila. Dôležitejšie boli majetky. Koľko peňazí mali pokope. Preto aj napísal svoje najznámejšie dramatické dielo Ženský zákon. A v Martine zamiloval sa do Hany Lilgovej, neskôr Gregorovej, nie Tajovskej. A spoznal tam aj svojho najlepšieho priateľa, Janka Jesenského, tiež spisovateľa. Tajovského na Hane očarovalo to, že čítala knihy. Povieš si, čo je na tom divné, ale v tej dobe dievčatá nemohli čítať knihy alebo vzdelávať sa. Mali veľa roboty okolo gazdovstva a ako som ti už spomínala, boli vychovávané k tomu, aby sa dobre vydali. Hana okrem toho, že čítala, chodívala aj do divadla. Hrávala tam. Všetci sa jej vysmievali. Preto to robila na tajňaša, pretože jej mama bola sekera. Keď sa do nej Tajovský zalúbil a vyznal jej lásku, váhala, či mu city opätovať. Trvalo to dosť dlho. Nebolo to také rýchle, ako je to dnes. A vlastne ani žiadne randenie. Šup, tu má ženícha, vydaj sa. Hana a Jozef to tak nechceli, ale predtým sa stali iné veci. Pán Halaša, divadelný ochotnícky režisér v Martine v Slovenskom spevokole, prvý divadelný ochotnícky súbor, inscenoval ako prvý Tajovského divadelnú hru Nový život. Zažil veľký úspech. Kritika však bola neprajná. Pán Vajanský si na Tajovskom zgustol. Opäť. Tajovský napísal hru realisticky, tak ako sa veci stali, lenže vtedy bolo v móde písať kvet na to. Čiže nepísať o smutných veciach, ale zaobaliť ich do metafor a prirovnaní, áno, áno, a tie spomínané citoslovcia. Je rok 1905 a Tajovského zavreli do väzenia v Ružomberku. On nič neurobil, ale vzal na seba skutok, ktorý urobili jeho dobrí priatelia. Vtedy končili štúdium práva a ak by sa priznali, že do ľudových novín vtedy napísali, aby sa slovenský národ spamätal z útlaku, nedostali by diplom. Roky štúdia a peňazí by vyšli na zmar.
Tajovský nemal čo stratiť, tak to vzal na seba. Diktatúra bola tvrdá, takže za jeden článok väzenie na 3 mesiace. Predstavte si, že by sa to stalo teraz. S ľuďmi, ktorí píšu hoaxy na sociálnych sieťach. Asi by na väznice praskali vo švíkoch. A vtedy Hane došlo, že je do Tajovského zaľúbená. On po 3 mesiacoch väzenia odišiel do Nadlaku. Toto neviem, či ti nájde Google Maps, tak ti to prezradím. Je to mesto v Rumunsku, kde doteraz žijú Slováci, ktorých nazývame Slováci žijúci v zahraničí. No a v tom Nadlaku išiel pracovať do banky. S Hanou si písali listy a vlastne aj v liste ju požiadal o ruku. Povedala áno. Vzali sa a Hana za ním odišla do Nadlaku. Tam Tajovský napísal známe literárne dielo Mamka Pôstková, ktoré sa aj reálne stalo. Rovnako tam i napísal Statky z metky. Zahrali mu ju opäť Martine, ale Vajanský to nazval vyblednuté, neumelé, rukou retušované fotografie. Ten Vajanský ho fakt nemusel. Veľmi sa nahneval a uvažoval, či vôbec písať ďalej, pretože dúfal, že svojimi hrami otvorí ľuďom oči a nebudú sebeckí, nebudú ani chudobní, ani bohatí a muži si budú rovní so ženami. Avšak bola to veľká vojna, ktorá si žiadala roky trpezlivosti a ako sami vidíte, niektoré z vecí sa nezmenili. Prečo som bol u nás jeden z konopnej fabriky? Starý, chorý, nevládny pracovať. Prišiel si do banky požičať na chlieb. Dozvedel sa to direktor a oznámil, že na to mu banka nemôže požičať. Hana, rozumieš? Na chlieb nemôže požičať! Ale veď sám by som mu bol dal. Čo tým zmením? Keď si predstavím, ako okrádame tých chudobných Slováčikov, lebo tí si požičiavajú, tí sú potrební a na slovenskej banke závislí. Či v Turcii, na Liptove, či tu, zhrúci sa človek sám sebe. Nevládal už toľko bojovať, preto zbalil kufre a rozhodol sa, že s Hanou odíde do Prahy. Hana sa potešila, pretože Praha bola veľkým kultúrnym centrom, v ktorom sa aj ženy mohli vzdelávať. A doteraz je tomu tak. Na železničnej stanici v Budapešti si to však rozmyslel. Dostal ponuku ísť robiť direktora do banky v Prešove. V tom čase to bol veľmi chudobný kraj. Jeho tam ťahalo presvedčenie, že i tam môže chudobnému slovenskému ľudu pomôcť. A pravdu povediac, nemal rád veľké mesta, ako bola Praha. Hana sa na neho nahnevala a pred odchodom späť do Martina za mamou mu povedala krásnu vetu, ktorú vlastne napísal Tajovský. Človek sa musí sklamať, ak v inom hľadá šťastie a nie v sebe. Ach jaj, a teraz sú tie citoslovcia k veci. Tajovský však za ňou prišiel do Martina. Sľúbili si predsa v dobrom aj zlom. A vtedy vypukla prvá svetová vojna. A každý muž musel narukovať, aj Tajovský. Vojaci pustili Hanu k Tajovskému len na 7 hodín a neskôr narukoval k Honvédom. To boli maďarskí vojaci, domobrana v Rakúsko-Uhorsku. V Rusku sa dostal do väzenia. No a s Hanou písali si listy. V jednom z nich sa dozvedel, že po 9 rokoch manželstva Hana otehotnela a čaká dievčatko. Avšak hrozilo, že potratí, pretože počas vojny nebolo čo jesť. Bola to dosť dráma, keďže listy nechodili každý deň a dokonca ani týždeň. To nie ako keď ti príde SMS-ka alebo pípne ti Messenger. Ozaj, vieš si to predstaviť? A vlastne, kedy si naposledy napísal list? Napokon sa o Hanu postaral Jozefov brat Ján a tak sa im narodila dcéra Dagmar. Tajovský svoju dcéru uvidel prvýkrát, keď mal 4 roky. Vrátil sa z vojny. Ale už iný. Ako by sa tam niečo stalo. Niečo strašné. Ako by videl niečo strašné, čo ho mátalo v snoch. Ale to bol on, čo... Čo to mohlo byť, sa dozvieš, keď si prečítaš jeho hru Hrdina. Ale chcel ju nazvať aj Brach. S Hanou sa presťahovali do Bratislavy, kde jeho hry hralo už Slovenské národné divadlo. Trvalo veľmi dlho, aby uznali jeho tvorbu.
Vo svojom dome ubytoval aj študentov, ďalšiu nastupujúcu generáciu umelcov. Fraňa Kráľa, Janka Alexiho, nehovor, že nepoznáš. Daj si ich do Google. No a samozrejme zadarmo. Nemuseli nič platiť, lebo vedel, aké je ťažké byť študentom. Odvtedy, ako prišiel z vojny, písal už málo. Pracoval ako prednosta v legionárskej kancelárii v Bratislave. Vo svojej záhrade pestoval hrozno a robil z neho víno. Vraj bolo veľmi kyslé. Umrel v čase, keď v rozhlase vyhlásili, že vypukla druhá svetová vojna. Prial si byť pochovaný v Tajove a tak sa aj stalo. Medzi jeho známe divadelné hry patria aj jednoaktovky. Matka, hriech a tma. Možno si myslí, že písaním zarábal veľa peňazí. Kdeže bol chudobný spisovateľ a keď aj nejaké peniaze mal, tak ich rozdal chudobným alebo študentom. O Jozefovi Gregorovi Tajovskom by sa dalo toho povedať ešte veľa. Jeho diela majú obrovskú myšlienku. Nebáť sa bojovať za svoje práva. Veril v úprimnú lásku, nie lásku cez výdav. Podporoval ženy v písaní, hlavne tú svoju, a vzdelávaní sa. A písal tak, ako videl, odpočul. Čiže u neho žiadneho axi nenájdeš. No a prečo sa oplatí toto všetko vedieť o Jozefovi Gregorovi Tajovskom? Máme málo spravodlivosti a ešte menej hrdinov. A ty by si mohol byť jedným z nich. Prečo nie? Na záver vám chcem iba zaželať úspešnú maturitu. Ak sa vám toto video páčilo, určite si pozrite aj tie ďalšie v projekte Maturity s divadlom LAP.